Zdravím. Som teda normálne nie na inkognito režime, ale v Chrome, normálne v bežnom prehľadači. Kliknem na našu reklamu a teraz sledujte URL adresu. Hej. Vidíte, že tu vlastne v rýchlosti skrátilo URL, vyhodilo z nej produkt. Nehalo tu len kategóriu a veľkosť. Tým pádom to je neplatná URL adresa. Zatiaľ tu zobrazuje normálne stránku toho produktu. Ako náhle ju ale obnovím, tak je tu požadovaná stránka sa nenašla. Tým, že zákazník, ktorý ide prvýkrát na web, tak jemu tú stránku pri odsúhlasení kúkyny obnoví a automaticky skončí, teda na požadovaná stránka nenašla. To sa deje už nejakú dobu na všetkých reklamách Pmaxových, čo je akože dosť zásadné. A teda za vás je to v čom problém podľa vás? Je to na UI42 Develop, alebo je to na GTM, alebo to môže súvisieť s tým, keď ste setupovali cookie skripta nového. Deje sa to akože zhruba už pár týždňov podľa GA4, myslím si. Tak neviem, že na koho to vlastne cieliť toto, že či viete to vyfixnúť, alebo v čom to môže byť problém. Ďakujem.